Dnes som ilegálne vytuningoval auto s tému vychytávkami. Od nálepiek a vylepšenia výfukov až po ilegálne vychytávky. Nezabudni dať like, odber na tento kanál, zostaň až do konca, lebo auto ukážem jeho majiteľovi. Toto je húl. A mne z tému asi konečne po 2 mesiacoch prišli tieto dva obrovské balíky. Poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Čo by to bol za stokársky tuning, keby nemáme V8 nálepku. Kamoško, toto, keď naložíme na tú Škodu, to bude vyzerať neskutočne. Pridá toľko koní, to bude najrýchlejšie auto na celom svete. Zabudni na to, že ty máš rýchlejšie. A nalepíme sem niekde do tohto priestoru túto V8. Len ja vôbec neviem, ako to je asi nejaká obojstranná páska a ja tam mám nalepí. Normálne musím nejakým štýlom rozlepiť. Ty vole, to ide ťažko. Teraz tam musím trafiť, aby to sedelo. Nie je to najlepší pokus. Poďme to hodiť niekde sem. Počkaj, kde sa dáva V8, že to je? Počkaj. Ja dúfam, že to bude držať. Teraz byť, že to bude držať. Také trochu nakrivo V8. Ale však je ako podľa mňa dobre, ne? Teraz je to jasné, že to je proste 8 válek. Keď to naštartujem, tak to pôjde normálne, že 1500. Bez mačičky na okienko, to sa nezaobíde. Samozrejme musíme mať aj nejakú porádnu nálepočku. Kámo, také je tu horko, že sa normálne roztopím, ja keby som bol z vosku. Kde by to bolo lepšie podľa teba? Ale toto sa hýbe, ono to musí ísť niekde sem. Ono to musí ísť sem, ja len vôbec ne... Ježišmaria, som úplne gramblavý dneska. Ja to tam asi nalepím a nejak to potom, je to aspoň vyrezané. Nech to je krásne vidieť. Yes, to je ono. Pozeraj, aha, už sa to odlepuje. Ja som to nejak asi zle nalepil. Počkaj to, ale že vôbec nevyzerá dobre, ešte to aj nakryl, ešte tam aj bubliny. Ty vole. Myslím si, že účel to relatívne splní. Ako podľa mňa to dáva tak plus 5 koní, takáto nálepka. Tu mám niečo ďalšie, ale vôbec neviem, čo to môže byť, lebo je to zrolované extrémne do nejakej guličky. Viem, čo to bude ďalšia nálepka. A to bude obrovská nálepka. To bude cez celé čelné sklo. Počúvaj, toto je čistý tuning. Toto mi nemôžeš poprieť, že nie je tuning. A ja premýšľam, to mohli dať sem, ale neviem, ako je to správne po čínsky. Ale je to vôbec čínština? Alebo je to vyzerá tuningov. Alebo to môžeme dať ešte dozadu. Vzadu by to bolo akože tiež fajný racing. Kamo, to je toľko nálepiek, že dovidenia. Nie dať dopredu, ale to bude lepšie to dať dopredu. Ako, môžem sa šľahať na kapotu? Asi to nie je dobrý nápad sa šplhať na kapotu. Kamo, toto buď bude totálna tragédia, alebo totálna bomba. Ježišmaria, či bol až tak dobrý nápad. Počkaj, ono sa to už lepí. Čo, toto bude najhorší tuning ever. Ale to vyzerá hrozne, to má milión bublín. To bude nakrivo, to je stokársky tuning. To je hrozne nakrivo. Ja som úplne slepý debil. Prečo sa to nenalepilo? To čo? Tu mi nehovor, že to mám teraz odlepiť, akože. Ja to zachránim. Nikto si to nikdy nevšimne. Výborne. Absolútny tuning. Ale ono to má byť nakrivo, keby ste chceli vedieť, lebo to je vlastne aerodynamika. To tak aerodynamicky vlastne pôjde. Poďme zobrať ďalšie veci. Nasávaničko na autičko. Koky. Toto sa aj nechcem ťahovať normálne. Kámo, jak to tam nalepím? Čekuj na to. To normálne pôjde na auto, spredu, na kapotu a to bude vyzerať naloženie. Toto bude uletené. Teraz máme porádny nasávač. A ja by som ho lupol niekde sem. Potrebujeme na to túto obojstrannú pásku a nezobral som si žiadne nožnice. Takže to bude celkom halus. A ja to tu mám nejak obojstránkovať, tak aby to dávalo zmysel, aby to vlastne držalo. Len ja vôbec neviem, jak to teraz ako... Dobre, takto. Úplne jednoducho. Toto mi ide napríklad 100-krát lepšie než lepenie tých ostatných vecí. Ti hovorím, že Need for Speed na mňa nemá. Toto keby je v Need for Speed, tak by ste si všetci toto auto zobrali. Premýšľam, že tam niekde sem, aby to držalo. Toto keď akože bude držať, ale ako relatívne to drží, hej. To je celkom aj v strede. Ty kokos, ale počúvaj, no nevyzerá už toto celkom jak tuning. Veď ale povedz, veď ale. Pozri sa na tohto bad boya. Slaps the bad boy. Toto auto, nikdy nestočené kilometre, predám ti ho za 1,5 milióna českých korún. Toto tu, to máš pokladničku. To len zoberieš a zavrieš. Nikto nikdy nezistí. Poďme ďalej. Toto je vec, ktoré potrebuje každé stokárske tuningové auto a to je porádny karbonový spoiler. A ja som si objednal takýto extrémny karbonový spoiler, ktorý, kamoško, keď naložím na to moje auto, tak bude vyzerať neskutočne. Je to trošku menšie, bol by som radšej, keby je trošku väčší ten spoiler, ale myslím si, že to nevadí a aj tak to dodá to práve orechové, jak sa hovorí, víš? Karbonové žihadlo porádne, riadny spoileris. Teraz len musíme zistiť, kde ho chceme. Premýšľam, že spoiler dáme sem. Tomu ver. Zás obojstranná páska, môj najväčší úhlavný nepriateľ. Taký spoiler, že vám normálne mamky vyzlečie, aj frajerky. Musíme si vypočítať stred, keďže stred je tu. Pozeraj. Bám, nech sa páči. Je to tuning, ti hovorím, toto mi práve pridalo 20 koní. Ani nevieš, lebo teraz sa bude rozbíjať ten vzduch, pôjde to tak najrýchlejšie auto na svete. A jak môžeš vidieť, pre odľahčenie sme odobrali zadný stiera, aby to vlastne nestieralo, vieš, lebo tuning. To musíš odľahčiť čo najviac. Toto, kamaráti, je poriadna vec a je to na kraj auta. Ježišmaria, ono je to len plastové. A tým, že je to na kraj auta, tak tomu dodá extrémnu aerodynamiku. Ono by to auto reálne malo vyzerať ako porádny športiak, takže som
veľmi zvedavý, ako to tam dám, lebo to lepidlo bude extrémny problém. Ďalší tuning, potrebujeme si nalepiť parádne karbonové zbíjače vetra. Ja vôbec neviem, jak sa to volá, vôbec neviem. Viem, že by to malo ísť niekde v tomto okolí. Akože asi sem, ja neviem, že nech to akože vyzerá. Tajme to proste robia, vieš, jak sa hovorí. Jak nebudem zvolený na najlepšieho tuningového machra sveta, tak ja potom neviem. Posledné na tejto strane a ešte si to lúpeme na druhú stranu. Píšte do komentárov, kto by ste chceli vytuniť tie vaše osraté golfy. Nejaký osratý golfek, máš osratú oktávku, ktorú nikto nechce. Buď ticho s tým BMWčkom pokazeným. Už si dal opraviť motor. Tu teraz pustí to BMWčkový zvuk. Keď sa pokazí motor, ti dojde zle. Bam. Povedz ty, za mňa pecka. Je, bordel, to tu nesmie byť. Ideme ďalej na druhú stranu. Prenajali sme si tu celé parkovisko, ako môžete vidieť. Stále má to 2,5 tisíca eur na hodinu. Absolútne to nie je pravda, našiel som prázdne parkovisko. Toto si dovol. Toto začína vyzerať ako porádnej tuning. Yes! Ako ja neviem jak vy, ale ja už začínam byť spokojný a to není všechno. Máme ďalšie veci. Ja viem, že som tam objednával toho extrémne veľa, ale každopádne, oh je. Klasika. Pozri sa na to. Obrovská nálepka. Tým viac nálepiek, tým viac koní. Hovoril niekto nálepky? Ja ich mám. Kde to teraz dáme? Premýšľam, či to... Vieš čo, ja to lupnem takto sem, tomu ver. Lupneme samolepku, hodíme ešte na kapotu. Nálepka je úplne lacná, ale ide to. Akože mi to poškrabala beštia moc. Toto bude najlepšia vec ever. Čekuj to. Šíš. Pozrite sa na to. Počúvaj, toto je najväčší tuning, toto je čistá Amerika. Akože toto nemôžeš poprieť. Toto začína vyzerať fakt dobre. Toto viem, čo je. Toto by mala byť píšťalka do výfuku. A prosím pekne, táto píšťalka by mala spraviť to, že by mal viacej pískať výfuk logicky a urobiť to taký prémiový turbozvuk, ja keby si mal proste vytunené auto. Toto tu by malo zlepšiť zvuk nášho auta. Idem naštartovať auto a ideme spraviť soundcheck. Ako to znie predtým a ako to bude znieť potom. Som zvedavý, jak to bude znieť, keď to nainštalujeme tam. Sú tu nejaké uchytky a je tu aj malý imbusák. Ale počkaj, však to... Čo? Idem to vyskúšať. Ja, budem sa musieť dať pod auto. Poďme na to. Počkaj, toto nechcem stratiť. To do ktorého mám dať? Do ľavého či do pravého? Asi takto. Ty vole. OK, tak to je bordel. To nedáva zmysel toto. Toto nechce... Ježišmária, som celý od toho. Toto tam nechce ani šroubovať. Ja som celý čierny. Akože odsadze. No a počkaj, jak to má ten imbusák fungovať, mi povedz. Jak to tam? Akože ono to asi nebude držať. Ako drží to tam len trochu, poďme skúsiť, či to urobí absolútne, že iný zvuk. Absolútne žiadna zmena, presne ako som čakal. Toto je už trošku väčší balíček, než som asi aj čakal. OK. Toto je prosím pekne výfuk, čekuj, jaký tam nainštalujeme výfuk. No way. Hej, tak toto bude čistý masaker, ako to reálne bude vyzerať. Porádnej tuning, takzvané. To tam asi nenarvem, ty vole. Čo, to tam asi nebude držať. Ja si myslím, že to treba uvoľniť a treba to tam zaťať. Ale akože, keby to drží, tak by to nemuselo byť až také zle. Lenže škoda, že to nevidno proste, že to je všetko pod tým autom. Vybavené, je to tam, je to nasadzené. Idem to teda vyskúšať, jak to bude znieť a či tam bude nejaká zmena. Ono to fučí. Jo, to robí... Takže vraj to fučí. Neviem, či to robilo nejaký extrémny zvuk. Nebude moc bezpečné, to asi nebude moc OK, no. Myslel som si, že to bude trošku lepšie. Samozrejme, nesmú chýbať ani kolesa a preto som objednal takéto... Ježiš, to koľko mi ich poslali? Toľko stopiek na kolesa, kámo, čo? To je reálne tam, kde sa nafúkujú tie kolesa a už som jedno strátil. A poslali mi to a mali by dokonca svietiť v noci. Koľko tu toho mám? To sú šlaufiky, jak sa to volá? Šlaufiky. Treba vymeniť. Čekuj toto tu. Toto by malo nejakým štýlom svietiť v noci, ale vôbec si tým nie som istý, či to bude pravda. Každopádne žiaden tuning sa nezaobíde poradných šlaufov. Ty kuky. Vedľa dáme dve modré. Yes, to je ono. Posledný. Máme dva modré, dva zelené. Neviem, či to bude svietiť, ešte je slnko dosť vysoko. Chcel som, že aby bolo viacej tma, ale to absolútne nevadí. Ale každopádne je to nainštalované a bude to šviciť. Ty vole, čo je toto? Ježiš, milión obalov a vecí. Aha, to bude asi na okno. A prečo mi poslali iba jedno, veď mali byť dve, keď chceš mať súkromie, spať, alebo neviem, čo ešte bežne robíte v autách, aby ti nikto nekúkal do auta. Čekuj to súkromie. Vybavené do počutia.
Maximálne súkromie. V živote nikto neuvidí do toho auta. Ja keď tam sadnem, v živote ma neuvidíš. Víš ja. Teraz keď to zacahnem, vidíš ma? Vidíš ma. Jo, toto som si objednal ako rozdvojovák do auta, do zapaľovania, lebo verte mi, budeme ho dneska naozaj potrebovať a za chvíľu aj zistíte prečo. Objednal som aj ledky, nech máme extrémny underglow, takže nemôže byť ilegálny tuning bez toho, aby si nemal podsvietenie. Každý youtuber dneska má podľa mňa podsvietenie. Je to veľmi otázne podľa mňa, či je to legálne mať ledky zo spodu na aute, ale jo, máme ich tu. Dobre, nejak ich hádam nainštalujem. Každé porádne auto potrebuje porádne podsvietenie. Mám tu ledky, ktoré ale nie sú veľmi stavané na toto. Tieto ledky sú klasické domovné ledky, lebo žiadne do auta neboli. Takže ja som si kúpil tento rozdvojovák tu, ktorý som už teraz zapol. Ja som to lúpol do tohto vlastne. A teraz, keď to hodím sem, zdaví, či to bude fungovať. Ja to dám takto pozadu. Ja premýšľam, že to proste nalepíme nejak, lebo keď ich zavriem, to by nemal byť asi problém. Jo, oni fungujú. Ja sa len bojím, že nám to vybije baterku relatívne. Či sa to vôbec udrží? Fakt nie je dobrý nápad. Tieto ledky majú ešte 10 metrov, mám čo robiť. Už sa mu to moc nechce lepiť, ale mňa to neodradí. Bude lepiť. No tak toto tu asi nezalepím. To je špinavé. Ale zatiaľ to drží. Potrebujeme porádny underglow. Toto určite je ilegálne podľa mňa. Toto je že maximálne nelegálne. Jo, skončili. Ako máme celý predok, no. Toto, že bolo 10 metrov, to ma museli skemnúť. Máme celý predok. Nie sú zatiaľ moc vidno, no. Budeme musieť počkať, kým bude relatívne tma. A jedna asi z najviac ilegálnych vecí, toto je prosím pekne maják, ktorý má svietiť na červeno a modro, čo je maximálne ilegálne a určite nemôžeš mať v aute kvôli tomu, že by si napodobňoval policajtov. Ale samozrejme, ja sa nenechám odradiť a nainštalujeme si to do auta. Zvedavý, ako to reálne bude vyzerať a možno môžeme niekoho s tým aj vyprenkovať. Je 1500% ilegálne jak dielo. Toto tu absolútne nesmie byť. To ti hovorím tu a teraz. A dúfam, že nepôjdu niekedy fízly naokolo. Ale chcem si to ešte vyskúšať v tme. Na toto som sa tešil asi najviac. Bez srandy. Toto je prosím pekne kačička, Ježišmaria, ktorá pôjde na palubnú dosku. Táto kačka má porádne okuláre. Zároveň má takýto nádherný klobúk kovbojský, kto viete na mojich streamoch. OK, nejak to nespolupracuje a dokonca by mala mať v ruke, že pivo. Veď ale tu nemá ruku, jak jej mám dať pivo do ruky? Toto je úplne zlá kačka. Prvého, tu mám pána šerifa kačku, takže tu má môj klobúk. Potrebuje, aby som mu nalepil nary. Wow, muselo sa to pokaziť na konci. Šerif kačka, klobúk mu neklobúkuje. Pán šerif kačka potrebuje porádne aj svoje okuláre, takže musí byť úplne svegový, jak sa hovorí. Samozrejme, pán šerif bere úplatky. Jeho sa dá úplne v pohode uplatiť, nie je s tým najmenší problém. Má tu ešte takúto svegovú retázku. Yes! To je ono. Myslím si, že lepšie to ani nebude už. Toto by malo byť, ak si dobre pamätám, USB-čkové svetielko, ktoré by sa malo nejak zapínať, ale vôbec neviem, čo to je a asi si k tomu budem musieť nájsť nejaký návod. Máme to vraj nalepiť, máme to vraj nabiť a potom to bude svietiť. To by sa malo nalepiť. Jo, asi tu. Tu je druhé a to si vlastne lúpneš sem dole, takto. Vždy teda, keď vojdeš, malo by ti to svetielko takto svietiť krásne na modro, že malo by ti to tu osvietiť tento štrk, ktorý tu máme, tieto kamienky na suchý zips, ale odliepa sa to. Bude to krásne svietiť a dá sa to nabíjať USBčkom. Takže bomba. Čau. Čau. Počúvaj, trochu som ti vytuningoval auto. Cože? Nechceš sa prísť pozrieť? Jak ako vytuním? Tak pridal som mu nejaké veci. Teraz je lepšie, bude rýchlejšie. Tak jo, teda. OK, tak ťa čakám na parkovisku. Čau. Ten ma asi zabije, keď mu to ukážem. Nevadí, hádam, bude spokojný. Peťo, čau. Počúvaj, ja potrebujem zachytiť tvoju prvú reakciu. Ja ti dám mikrofón a ja vyparkujem auto. Dobře. To jsem zvědavej teda. Ty vole, to je vůl. Ty vole, taková diskotéka, to je hrozný. Co jsi to s tím proved? Čo povieš za tuning? Jo, super, to je dálniční stíhač tohle, ty vole. Máme aj tu, tak tu tam. Ja ťa prevediem, poď sa pozrieť. Jo. To je podsvietenie. Jo. Ale ono ide, ja som ten okne ide z auta. Tam máme, pozri sa, máme tam kačenku. To je pán šerif. Ten ťa bude stíhať. Nebová kočka. Čo povieš na spoiler? Jo, to je kvůli přítaku určitě, no. V8, to lidí. Kámo, pozri sa, aj to svieti. Čiže takom otočania. Tu máš, pozri sa. Tam nevidel. Jo, aby nebylo vidět dovnitř. Áno, a kámo, tu sa pozri. Čekuj na to. Ty vole. A tam je druhom je píšťalka, ale ono to nič nerobí. Nic to nerobí, jo. Nie, ono to so zvukom absolútne nič nerobí. A tam to druhý určitě, jo, víš. To je nakrivo.
To nevadí, to je to větší styl. Akože cool, nie? Myslíš, že ma púšťa na to, na diaľnicu s týmto? No, když tu dáš majáček, tak určitě. Toto si videl na krajoch? Dáš sem dolů. Jo, ja som to dal tam aj na druhej strane, to je. Asi jaký budeš muset sundat, ale zbytek bych nechal, to je dobrý docela. Je to dobré, to sa ti páči? No, dá se to. Jako z začátku jsem litoval, že jsem ti vůbec něco půjčil, ale není to zase tak hrozný. Mohlo to byť aj horšie, podľa mňa. Jo, asi taky myslím, že jo. Promiň. Ako môžeš vidieť, toto je totálne ilegálny tuning. Napíš mi dole do komentárov, čo by si chcel, aby som spravil na budúce. Odoberaj tento kanál pre viac crazy projektov. Čau.